Takže tu máme ďalšie video a v ďalšom videu si urobím unboxing na dve veci v jednom videu. Také ešte niečo nebolo. I keď bolo, ale nebolo. Takže máme tu, pozri sa, máme tu krásnu obitú krabicu. Radosť veľká, minimálne pre mňa. Ale v tejto krabici sa nachádza takáto klávesnica, ktorá je vlastne Retro Machine Keyboard. Je to Keyboard 2, teda je to USB. Je to bezdrátová, 2,4 giga Wi-Fi, teda obsahuje to adapter. Dual Super Buttons, Super Stick, káble manuál. Bluetooth, USB, Wi-Fi, teda dongle. Firma je 8 Bido. Krabica došla takto. Obité to je, vieš ako... Obité to je. Už som to reklamoval, dali na to zľavu. Tak hovorím, kašľať na to, keď už niečo vrátili. Lebo drahá bola, ako sa to povie? Dobre, ja len testujem. Drahá bola strašne tá bublinková fólia, tak im sa to oplatilo tak len hodiť do krabice a nakoniec zaplatili viac za reklamáciu, že si toto nechám, než tá fólia. Takže vieš, ako sa hovorí, keď si myslíš, že niečo ušetríš, bude to stať viac. Minimálne dvojnásobok, ale aj tak viac. Balenie obsahuje klávesnicu. Takéto dve staré veľké butóny, také puky, veľké puky a jeden joystick. Taký klasický Atari styl, to je celé. Krabica nie je zapečatená, takže s tým sa dá dobre manipulovať, ale krabica sa ťažko otvára kvôli tomu, lebo je tak navrhnutá, že ťažko, no. K tomu máme ešte aj túto vec. Ja som už toto raz unboxoval, ale bola to tá bielo-šedá modrá varianta s bielým displejom a toto je vlastne k tomuto priamo. Tak tento istý dizajn je priamo k tomu, lebo toto nemá numerik pad a zvlášť sa to kupuje. Čo sa mi na tomto páči? Mňa to pripomína staré dobré ruské počítače a vlastne to je, vychádza to z Commodoru štýl, preto je tu vlastne tento farebný pásik, aj keď tu nie je napísané Commodore, tak kvôli licencii nemohli, ale je to také veľmi zvláštne. Klávesnica nie je podsvietená, hore máš cuplíky na manipulovanie, zapnutie, vypnutie, prepnutie, jedno ledko, konec. Jo? A cez jacky sa sem pícha z tejto strany tieto cuplíky a joystick. Majú v ponuke myšku, ale myška sa mi vôbec nepáči, lebo vôbec to nie je ten dizajn, ktorý by som ja chcel a vôbec to tomuto nepasuje, preto myšku nemám, ani nechcem, lebo jednoducho nemajú. Len tento dizajn je taký starý, sovietský a to je tak luxusné. Začal by som asi s tým veľkým. Prečo nie? Ťažké to je, lebo to je také mohutné balenie. Funguje to v tom štýle, že nejako to treba chytiť. A ono sa to veľmi pomaly posúva dole. Tak. Toto je celé balenie. Krabica síce bola poškodená, ale balenie je na to celkom dobre vymyslené, že sú tu tieto penové podušky, takže tie nárazy bum, bum, bum a absolútne to nerozbili. Tu máme klávesnicu, ktorá je ťažká, lebo je bezdrôtová a tu máme samotné veci k tomu. Máme tu nálepky, ktoré sa vlastne lepia k tomuto, k týmto pukom. Mám to CTRL-C, CTRL-V, CTRL-S, SOS, EMO, OPS, Game Over 404, Enter a takéto rôzne znaky. Potom sú tu, to je vlastne taký ten tutoriál, alebo teda návod, čo ako funguje. A tu je vlastne zobrazené, že sa to pichá cez takéto jack konektory. Žiadne USB, jack. Manuál návod. A toto je celé balenie. Trikrát sa mi moc toto nechce vyberať z toho dôvodu, lebo mňa toto osobne nezaujíma. To, že to sem dali, to je síce pekné, ale mňa tieto veci až tak netrápia. Môžeme si to ukázať, keďže to není zalepené, tak takto to môžem ukázať. Je to ťažké, je to veľmi ťažké.
Takže toto sú tie tlačítka, ktoré zabezpečia tú termonukleárnu vojnu. Konečne, že opatrne s tým. Jaj. Už letia rakety. To vieš, ako pozeráš chúlostivú situáciu, teda pozeráš niečo chúlostivé a tu máš ten gombík, ktorý to všetko sformátuje. Aj. Toľko o tom. USB-C, USB-A a chválime. Pozri sa, je tu srdiečko. Počkaj, ako to mám ukázať, aby to bolo? Tu je srdiečko. Tu je nápis 8 Bido. Vidíš to? Táto firma aj Nintendo nemajú problém dávať na káble nápisy. Nahodí to dizajn, kvalita. Aj keď držím tento kábel, cítim, že to je kvalitnejší ako PlayStation káble. To je smutné. To je smutné, že Sony firma nedokáže robiť káble s logom. A ešte sú také škaredé, také lacné. Tu máme ďalšiu, toto je ten joystick, tiež je veľmi ťažký. Cítiš, že to není plast, že to je materiál. A to je taký dvojitý jack kábel. Malý bonus, malé srdiečko je tam. A dokonca nápis. Tiež je tu nápis. A aj srdiečko. Malá blbosť, dobrá blbosť. Mňa si týmto takéto firmy vedia hneď zobrať, ako kúpiť. Lebo dbajú na to. Pozri sa, veľmi pekné balenie, pekne to majú rozdelené, bezpečná krabica. Takto to má byť. K tomu, ešte ukážem tú druhú časť. Nemusí to tam byť, ale je to tam. Vidíš? Aby to stabilizovalo. Tu vidno, že sa to poškodilo, túto zvonka, ale pevná krabica, tu a ešte ten polystyren, alebo teda tá pena. Takže pekne sa o to postarali. Tu máme pogumované, takže vôbec sa to nevie šmyknúť. Nikam. Maličký joystick, ktorý sa montuje asi len nasadením, nie šrobovaním. Takže ja to tam nechcem veľmi dávať z toho dôvodu, aby som to vedel dať dole. Neviem síce, ako sa to dáva dole. Či to klikne a potom sa to nedá dať dole. Vieš, to je staré dobré hry. Keď si takto hral, že si to mal takto proste v ruke a... Super. Cupliky. Dvojnásobná váha tohto. Fakt to má váhu. Cítiš, že tam je buď železo, alebo čo. Není to obyčajný plast, ale fakt to má ťažkú váhu. Dovolil som si tvrdiť, že minimálne je to také ťažké ako 2,5-kový nejaký väčší disk platňový, proste s hliníkovým telom a dokonca, keďže toto je také dvojité, tak asi ešte ťažšie. Takže stabilita maximálna, pogumovaná spodná časť. Nemá sa to kam šmyknúť. Dobre, toto si dáme takto zatiaľ. Káblik, cítim na kábli, aj vidím na kábli, že to není obyčajný kábel, ale fakt je taký kvalitnejší kábel. Oproti PlayStation 5 minimálne kvalitnejší. Samotná klávesnica, klasická veľkosť, není podsvietené, to znamená, nie sú podsvietené cuplíky. Dobre, môžem si to otvoriť. Tieto sáčky mám veľmi rád, lebo sú príjemné na dotyk. Tak to vypadá táto klávesnica. Vypadá fantasticky. Pre nostalgikov, takých retro proste hráčov, alebo teda retro ľudí, je to fasa. Tu vidíme, čo to obsahuje. Máme tu A, B, X, Y, to sú cuplíky. Neviem síce, či je tu dané, že čo môže ísť kam, alebo to si nastaví sám. Je tu napísané, že to není jack na sluchátka.
Áno. Takže neviem, či to je jedno, kam to vlastne pichneš. Toto má jeden jack. To má 2 jacky a jeden je voľný. Tak potom ten je na dodatočné príslušenstvo. USB-C, gumené nožičky, spodok, dongle. Dongle je klasický USB-čkový, nie C-čkový. A páči sa mi, že to je na magnet. Aha. Na magnet, to je super. A takto vypadá sovietská klávesnica. Tie staré počítače, keď si pozrieš, nemá to nožičky na zvýšenie, lebo celé to je vymyslené v tomto štýle. Vidíš ten sklon? Tuto. A odpálime to. Tu už posielame rakety. Pozri na to. Tu už vystrelíme to. Nasmerujeme to. To už máme ako v Call of Duty, keď posielam raketu. Jak to padá, kam to padne a potom ešte predtým, než to dopadne, tak bom. Takže takéto veci tu môžeme robiť. Spracovanie, neviem, páči sa mi to, fakt to má taký retro feeling. Písmená sú hrubé, veľké a veľmi dobre čitateľné. Escape, toto je vlastne čo, počkaj, tu máme, predpokladám, favorit, hviezdička, toto neviem, čo má byť, to je Wi-Fi, to je volume, takže, jak sa hovorí, volume doprava doľava, a tu si viem zapnúť, tu vlastne svieti Wi-Fi, aj Bluetooth vidíme, to už chce parovať, takisto, keďže to je Bluetooth, tak to vieš napichnúť na hociaké Bluetooth zariadenie, kde vlastne detekuje klávesnicu, mobil, tablet, konzolu, barzde, kde vlastne detekuje Bluetooth klávesnicu. Áno, a tuto vidíme, že to svieti. Nie je to ani agresívne svetielko. Toto už nesvieti. Teraz svieti. Nesvieti, svieti. Tuto je to. A tu sú ešte, predpokladám, neviem, síce nie je označené, čo tam je. Tieto dve indikátory. Pozri sa tento. Taký Commodore, taký typický Commodore. Má to váhu, nie je to ľahké. Aha, zvukovo to je také, je to hlučné. Páči sa mi, že tu nie je len šípka, ale je tu napísané backspace. Enter. CTRL, Win, ALT. Tu sú AB. Predpokladám, že toto ABčko môže znamenať to isté, čo je tu. Že miesto týchto pukov alebo týchto gombíkov budeš používať priamo toto. Hovorím, veľmi pekne sú jasne čitateľné tie gombíky, tlačítka. Farbovo sa mi to veľmi páči. Je to proste to, ako keď máš klávesnicu starú a ona tak trošku sa tak zožltne. Toto nie je žltá, toto je taká krémová, tak viac do takých starých. Hovorím, toto sú jednoznačne sovietské veci. Sovietské počítače. A toto rozločenie takisto. Dizajnovo to je fakt perfektne spracované. Zoberieme si teraz túto časť, to je vlastne 18 cupliková mechanická klávesnica, teda numpad. K tomu je tam zabudovaný kalkulátor a teraz v červenej farbe, čo vypadá fantasticky. Tiež to je vlastne na tom istom princípe, že sa to dá takto dať. Čiže tuto obsahuje len USB kábel, nič viac. Pomaly to ide. Počkaj. Toto má taký silnejší odpor, len nie je taká ťažká tá klávesnica. Teda tá mechanická časť. Čo tu vlastne nájdeme? Tu máme manuál a USB kábel, nič viac, toto nás nezaujíma, ale takisto veľmi pekne polstrované, ako sa má robiť, patrí sa to. A takto vlastne vypadá táto klávesnica k tomuto. Fasa to vypadá.
Hodilo by sa k tomuto napríklad tá myška, ale ja si dovolím tvrdiť, že keď toto môže fungovať ako myška a toto ako potvrdenie, neviem si síce predstaviť približne, ako by sa to dalo v modernom operačnom systéme. Ešte také veľké ako DOS a niečo také staré 95-ka. Prečo nie? Určite sa toto dá použiť ako myška. Ja si teda myslím, že toto je ako teda možnosť použiť ako myšku. Keď ovládač na Xbox alebo na PlayStation môžem používať ako myšku, si to nastavíš proste, tak prečo nie toto? Otázka to je, aké to je pohodlné, ale na tie veľké ikony, keď máš ten retro systém tak nastavený, prečo nie? Dobre, tu máme, je to rovnako veľké, rovnako farebne dané a vidíš, vlastne takto vypadá klávesnica celková, že je vlastne veľká. Veľká je táto klávesnica. Spracovanie je takisto veľmi pekné, takisto ako bolo spracované to. Tu už máme tiež vlastne dongle a tiež je to vlastne magnetický systém, tiež dobre vymyslený, že to nie je proste zasúvané, je to vlastne ten click magnetic systém. Display a takisto to je hlučné, jasne čitateľné, pekný dizajn to je, enter takisto napísané veľmi pekne. Stále keď toto vidím, tak proste Stalker, Metro, Black Ops. Hej, že proste tam, kde sa používali to nemusí mať ako klávesnicu taký istý dizajn, ale tieto klávesy, to sú tie také sovietské, proste tie prvé počítače obrovské. Teda, no. A dobre spravili, že to sú fakt také veľké čitateľné, krásne, jasné čitateľné, lebo toto nemá podsvietené. Ako by to vypadalo. Aké by to bolo retro, že? Chcem kalkulátor, tak musím to zapnúť. Áno. Zapnem si kalkulátor a napríklad napíšem, že 10 krát 52 a už mám kalkulátor. Môžem ťukať, dobre to vypadá. A už je error, lebo viac sa tam teda nezmestilo. A dokonca, no tak toto som ja nevedel, predstav si, tu je magnet. Aha. Videl si to? Tu je nejaký magnet. Pre mňa toto je novinka, ja som o tomto absolútne nevedel. Aha. To je bizarné teda. Tu je normálny magnet. Magnet, to. Je tu magnet. Sem dali magnet, kvôli tomu, aby to nejako sedelo. Perfektný nápad. Aby sa ti to takto nehýbalo a máš to tu. Ešte sem dať tak, aby išli tie bloky von. A keď ti to vadí, že to je takto moc blízko, výborná vec, dá si to sem na bok. Takisto to podporuje Bluetooth, off, Wi-Fi. Čo sa mi veľmi páči, keď to máš napojené na počítač, tu máš mechanickú klávesnicu, teda kalkulátor teraz priamo. No. A keď chceš počítač, aby sa ti zobrazila klávesnica, teda nie klávesnica, aby sa ti otvorila kalkulačka, tak tu je gombík na to. Keď je toto už napojené na počítač, ty potlačíš len tento gombík a otvorí sa ti priamo kalkulačka vo Windowse napríklad. Vyskočí normálne a môžeš ťukať. Chceš kalkulačku tuto? Potlačíš tento gombík, teraz akože je prepnuté klasická klávesnica, chceš klávesnicu do počítača, bum, už ťukáš tam tú klávesnicu, chceš túto, teda klávesnicu, keď som potlačil tento gombík, tak už ide kalkulačka, počítačík, chcem normálnu kalkulačku, tento displej, potlačím vum a už mám kalkulačku tu. Perfektne to vymysleli. Toto už neviem ináč potvrdiť, že či náhodou, ale ja si myslím, že by to asi nefungovalo, ale nie som si istý. Teraz to je zapnuté ako počítač. Spustím si kalkulačku, začnem ťukať. Dobre? Chcem mať normálnu kalkulačku, bum. Idem ťukať tu. Tu keď ťukám, predpokladám, to už tam nebude fungovať. Nebude to fungovať. Lebo tu sa to zobrazí ako teda 0. Takže tá kalkulačka, ktorá tam bola, nemôžem tu asi pokračovať s tým. Neviem o tom. Kto vie, možno softwarovo sa to dá vyriešiť cez ich software. Absolútne neviem toto. No to by bolo iný go, že tu začnem kalkulovať na počítači
a chcem si to zobrať so sebou, potlačím cuplík a to, čo tam je nakalkulované, tak sa to prenesie z toho počítača sem a tu pokračujem. Ale k čomu by si to robil? Lebo hypoteticky som na počítači a urobím, že 20 plus 20 sa rovná 40 a potlačím, že chcem si to zobrať. No tak potlačím toto a natúkam si 40, lebo viem, že toľko bol výsledok a pokračujem tu. Hovorím, s tým, ako nápad to není špatný, to, čo som povedal, že tu si otvorím Windows kalkulačku, naťukám si bla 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 a potlačím toto, to, čo tam bolo, to sa preniesie sem a túto to dokončím. Ale k čomu by si to vlastne robil? To je taká otázka. No dobre, ja si myslím, že toto je asi všetko, čo viem ukázať, lebo tu s týmto neviem takto naťukať nič. Toto je vlastne o dizajne, toto je o tom retro dizajne. Myška sa mi vôbec nepáči. Myška je škaredá, veľká, a ne, vôbec, no, viac to je proste ako keby si rozobral Nintendo ovládač. O to horšie, že táto edícia nemá myšku ako takú. Ja predpokladám, že toto je tá myška. Joystick a myška, toto je vlastne tá myška. Zapínaš, vypínaš, pozrieš ako nukleárne bomby, tu klikáš, posielaš tam už tie bomby, tuto volume doprava, doľava, tu si to naťakáš, bum, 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 už to ide. Také zaujímavé. Ale s týmto ma dostali, teda ešte otázka, z druhej strany to môže byť ako tiež magnetické, alebo len jednostranné magnetické, to je. Jednostranné magnetické. Ja cítim nejaké, že by to bolo. Nie, tu magnet není. A takto to funguje? Nefunguje, takže magnet je tu. Alebo tu není taková časť, ktorá tu, ale predpokladám, aj tu bude magnet, aby to zobralo. Lebo takto by sa, vieš, toto je protišmikové, takže táto sa nešmiká a pozri sa, aký je to silný. Pretože toto je kožená podložka, zo spodu sú gumené nožičky a presto sa to dokáže spojiť. Aha, vidíš to? Takže tu musí byť ako silný magnet. Samozrejme, toto nie je o tom, že tu hrkáš, ale máš to symetricky, musíš si to dorovnávať. Toto veľmi chválim, tento nápad, lebo teraz takto budeš, nemáš to symetricky a teraz vieš, že takto si to priložíš. Aha, bum, ono sa ti to ako keby dorovnalo. Takže vieš, že takto to máš pekne rovno spojené. Keď potrebuješ, máš takto hotovo, nepotrebuješ toto, vieš, že toto nepotrebuješ, tak si to dáš preč, máš viac miesta. Za mňa perfektný nápad. A takisto ako tá predošlá klávesnica, ktorú som rozbaloval tento kalkulátor, tak v tom istom dizajne, v tej istej farbe majú aj klávesnicu, lenže to už nie je také retro. Ja mám svoju klávesnicu, môžem ukázať, ja mám túto klávesnicu, a vidíš, že je väčšia, je o toľko, teda menšia a toto je tak o toľko to väčšie. Takže takto to vlastne vypadá. No. A toto je taký retro doplnok. Pravdu povedať sa to nie, preto som si kupoval, aby som to používal, preto som si to kupoval, aby som mal po prípade veľmi, keby trebalo náhradnú, i keď nie je kvôli tomu. Len kvôli dizajnu. A ten dizajn si zoberiem túto klávesnicu a takto si ju proste dám na stenu, na ten panel. Panelový, teda nástenný panel, ktorý je na stene. No to je dobre, ako nástenný panel, ktorý je na stene a umožňuje tam dávať rôzne komponenty v rámci dierok. A toto by som si to takto si to dám, takže stále keď idem okolo toho, alebo sa pozriem, tak vidím, že to tam, proste tento retro dizajn. A sem také krásne veľké plexisklo, aby sa tam proste neprašilo do týchto škvírok. Takže to bude také uzatvorené, aby tam nešlo nič. Ale pretože to budem vidieť. A to je krásny dizajn. Ja keďže mám svoju klávesnicu, tú modrú, tú menšiu, tak toto takisto vlastne pôjde len ako retro dizajn. K tomuto. Tieto cuplíky, ja to hovorím, že mňa toto nezaujíma. Mňa toto nezaujíma. Je to super, samozrejme vec k tomuto, že si dostal. Máš to tu. Máš tento joystick, túto. Tu no ako keby som už
tu NASA ovládal teda už tie štarty rakiet. Hackujeme Pentagon. Asi tak nejako. Ťažké to je, váhu to má, vôbec to nejako nevrže, nepraska. Cíti, že to je kvalitný, predpokladám, ABS plast, kvalitný, tvrdý plast. Dobre to je zmontované a vizuálne splňa to, čo ja som očakával. To znamená maximálny retro zážitok. K tomuto sa dá kúpiť, alebo nie k tomuto, alebo z tohto sa dá kúpiť to, čo som ja mal. Takže tu svetlo šedu. Potom sa dá kúpiť Nintendo, ale Famicom, čo bolo to SNES, ale to červeno-zlaté, také, no proste Nintendo štýl. Sa dá kúpiť a takisto to svieti na červeno. Tento svieti na bielo a toto svieti na červeno. Toto má taký, ako by som povedal, taký nádych toho návrat do budúcnosti, že? Keď vidím takéto cuplíky, že máme, že plus takto a teraz budem takto robiť. Vidíš. Pekný displej to má, jasne tak čitateľný zo všetkých strán. Super to. Môže to mať napojené aj cez USBčko, ako len chceš. Nožičky gumené. Tiež je to pevný materiál, pevne spracované. Dizajn, toto je taký hnedý, to je taký foš, by som povedal, veľmi foš. Toto sú také, ja neviem, pastelové, veľmi neutrálne farby. No toto je hnedá, toto nie je čierna, toto je fakt ako hnedá, no. To je ako keby čokoláda. Čokoládové, fakt to vypadá ako čokoláda, skúsim to. Aha, bude to dobre kšupať. Buď mi zuby vypadnú, uvidíme. Ale je to také pastelové. Kaky, vieš, to sú také typické, také vojenské, čo sú tie maskáče, alebo tie staré kabáty, pastelové, také neutrálne, veľmi. Farby, kaky, hnedá, šedá, o 106. Ja neviem, ešte sem by sa možno mohlo dať niečo, ale tak keď chceš nalepíť si, nemusí to tam byť. Veľmi sa mi páči toto, keď vidím, proste tak typický Commodore štýl. C64, no. Preto Commodore, lebo vieš, C64 to je počítač. Počítač to je, preto C ako počítač, Commodore. Print, scroll, pause, ins, home, page up, page down, handle, backspace, enter, shift, ctrl, A, B, A, ALT, win, ctrl, shift, caps lock, tab, escape, F1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bla, bla, bla. Áno, a to je všetko. Už sme povedali všetko. Už môžeme A, B, C, D, E, F, G. No, a ja už neviem abecedu ďalej, takže Z. Dávam Z, že idem spať, zaspíme. Ináč tak, na mňa to takto pôsobí, takto keď mám to tak, teda svetlo tu, že môžem ísť ďalej odtiaľto, aj kolmo sa na to pozerať, takto pôsobí, ako keby to svietilo. Tie písmená idú v tomto hnedom do také žltkastej farby, keďže sú veľmi veľké, jasne čitateľné a sú hrubé. Pri veľmi drahých klávesnicách, ja som videl takže 100-200 eur klávesnice a ver či never, alebo 50-80 a vyššie, také klávesnice, že malo to podsvietené a malo to písmena, ale tak odflakli písmena, k čomu je podsvietenie, keď vôbec nevidím na písmena. A drahá klávesnica. Ako to RGB má svoje čaro, ale pravdu povedať, ja som už videl také názory na to, že mohlo toto mať podsvietené. No mohlo, kto chce použije, to nechce, nepoužije, ale k čomu? Však vlastne v tom retro by sa tak stratilo, nie? Farebne to sedí. Také staré, pekné. No dobre, tieto veci odložíme. Uvidíme, ako sa toto rozoberá. No, takto, výborne. Aj tu je nápis. Možno jedinú kritiku na toto, čo ja mám, mohlo toto byť odpojiteľná časť, niekde tak, že
alebo našroubuješ a tu by to bolo skryté, aby to bolo napevno. Ja len kvôli tomu, že keď sa toto poláma, tento kábel, ako to nahradíš? Nemáš ako. Ale toto je už taký vec vkusu, pravdu povediac. Ja si neviem predstaviť, že toto by som mal na stole už len kvôli tomu, že nechcem mať káble. Stačí, že mám pod stolom toľko káblov, že to je hrozné niečo. No, takže toto bolo všetko. Ukázali sme si veľmi pekný produkt, by som povedal. Tuto 8 bidet. A či sa to podobá, pravdu povediac nepodobá sa farebne, aspoň z tohto obrázku vidíš, že farbovo sú trošku odlišné. Záleží, kde to bolo fotené a aké to, že svetlo mali. Že? Lebo nepodobajú sa ani, vlastne celé sa to nepodobá, jedine možno červená je, že červená. Ale tu vlastne toto je iné, toto je iné, toto je iné. Ale to je asi podľa nasvietenia. Takže perfektná vecička. Čo by si chcel za takové peníze? To si dám sem. To je taký domček. Hríbik. Máriov hríbik o 106. Dobre veľké číslo. A sme na nule. Toľko o tom. Takto sme si odpísali dane. A sme na nule. A hneď, ak prepnem prepínač, tak automaticky sa to zasvieti. V tej sekunde to je už proste zapnuté. A môžeš písať. Volume je krokové, není posuvné, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vie si to narátať, čo veľmi chválim tiež. Viem, že takéto posuvné som už mal, ktoré boli tak veľmi, no, jak si točil, tak to bolo hladké, nebol tam žiaden odpor. A tu ako keby vnútri bol taký zúbok, alebo guma nejaká. Takže vieš to narátať, vieš, ako hodiny majú proste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Takže je rozdelené na 20 akože časti, alebo teda 20 krokov a podľa toho si vlastne vieš spustiť to, čo potrebuješ, ako teda to volume. Takže, že by sa ti to tak šmyklo, že jaj, vieš, ten milimetr, lebo mal som také už otočné, že 0,5 milimetri a potom to tak nesedelo a potom to len skákalo. Takže tu 20 krokov vieš potlačiť. A toto je o mnoho väčší krok, taká ako keby si musel preskočiť takú bublinku alebo čo. Takže úplne inak toto reaguje, to zapnutie, vypnutie a prepínanie Bluetooth, Wi-Fi, ako toto. Tuto je to ľahšie, ale tiež to je to krokové. Tuto je to trošku také ťažšie, taký silnejší odpor. Takže sa ti môže stať, že tu, že to tak len picneš do toho. Dobre, to je teda všetko, čo už môžem ohľadom tohto, teda vlastne už som povedal všetko. A toto je, tieto jacky, to sme si ukázali, zozadu nič, z boku nič to iné nemá. Je to ťažké, je to pevné, je to retro. Ale s týmto ma aj tak dostali, toto je fakt super. Lebo ja som fakt nepostreboval, že by toto nejako propagovali, že by to mali nejako takto. Tu sú ešte napísané nejaké tie skratky. Tu si vieš nalepiť na tie šípky, čo vlastne chceš robiť. Dáš 404, to je najlepšie. A máš tu takýto manuál. Rôznojazyčný manuál, také základy, čo zapnúť, vypnúť. Áno, a tu sa pozrieme, čo je to srdiečko. Osmička je, dobre, prečo mám čínštinu? Japonštinu, či čo? Ukáž mi nejaký jazyk, ktorý pochopíme trochu.
Hľadám, že čo je to srdiečko. Tu je. A srdiečko bude... Tu je po anglicky, a není to po anglicky? Po anglicky nenapis. Tu je srdiečko. A toto srdiečko, ktoré je tuto, to posledné, to je 8. A to je profil, indikátor, profil. Takže tu si asi môžeš nastaviť viac profilov. Predpokladám, že to bude cez ich software a profil sa môžeš nastaviť aj asi na tieto cupliky, že čo bude možno ako myška a čo bude ako skratka. Áno. Charging port typu C. Adapter. A však tu máš napísané. Čo je čo? Dobre, takže toto bolo tento pekný set alebo pekné balenie od nich. Škoda, že tá myška od nich není, ale zobral by som možno takú starú dobrú myšku. Ten, kto videl PlayStation jednotkovú myšku, tá myška sa mi páči. Má také dve veľké kliky a guličku zo spodu je taká baculatá, široká a pekne zaoblená v rôznych tvaroch, teda v častiach. No tu by som zobral k tomuto. Takže predpokladám, že keď Commodore nemal myšku a riešilo sa to cez joystick, tak asi nechceli k tomuto robiť. Viem, že sa dá k tomuto kúpiť, ale priamo Commodore nie. Skôr to Nintendo design, ale to je tak zaoblené ako ťava a toto sa vôbec tomu nehodí. A kde by sa to už len dal? Lebo taký joystick, alebo tieto tlačítka ešte sem nejako vieš poriešiť, ale tak to je vec kúsok, kto chce, tak si to zariadí, kto nechce, tak to nechá takto. A to je asi tak všetko, čo viem tomuto povedať. Za mňa výzorovo, kvalitovo, teda, že to nevrzgá tak, spracovanie nápadovo, jak to je vyriešené, podľa luxusné to je spravené. K dokonalosti by bolo jedine to treba, že krabica by nedošla poškodená. Ale lepšie krabice než toto, že? Asi áno. O to horšie, že keby som chcel vrátiť toto a chcel by som novú teda klávesnicu a krabicu, tak poštovné je vlastne polka tohto. Mňa to takto vlastne vyšlo so zľavou. No, neviem. Ale bola tam nejaká zľava teda naspäť. Kábel. Je to príjemný. Na to, že to je len gumený, je to omno, ako to príjemné, že to je taký prémiový, ako keby... No neviem, či kábel je prémiový, ale prémiový pocit. Je z toho. Jaké sú tu spínače? Absolútne neviem. Toto není ani uvedené na krabici, teda minimálne. Možno v popise na stránke by sa to dalo nájsť, ale ja tu nevidím, že by tu bolo napísané, čo to, že je. Dual Super Button. Vidíš, tu to napísané. Ale čo znamená Dual Super Button? Dvojitý Super Button. Dual Super Button, Super Stick, ale to je Super Button je toto. Aha, to nie je napísané. Počkaj, je tu napísané. Dimenzované, model, kábel, dĺžka, blablabla, tuto je to. Predpokladám firmware, software, všetko sa dá stiahovať priamo od výrobcu na ich stránke. A toto je táto vec. I keď krabica je tak vyrobená, že aj to sa mi moc nepáči, ale tak vidíš, lebo tuto vidím, ako to je zahnuté a lepené. Predpokladám, ale toto, ako je zahnuté, lepené, to je presne to, aby to bolo tak pevné, tuto. Tuto to skôr viem ukázať na tomto maličkom. Pozri na toto. Akože toto sa mi tak nepáči, ako dizajnovo. Tuto by to bolo byť, vidíte, ale že vidíš, že tu, áno, vidíš, tu je to. Takže takéto nejaké to je. O 106. Takisto sem dali ten polystyrén. Tiež to je trošku také zničené, ale kašľa na krabicu. Príjemná ináč, krabica je na dotyk, preto hovorím, že veľká škoda. Hlavne keď kto zbiera takéto krabice. A toto je tiež pekná krabica, ale tak čo už mám s týmto ja robiť, že? To je kvôli tomu, mne sa to nechce vôbec. Počuješ, 32 dní
som čakal 30, 31, 2, no to je 32 dní som čakal na túto klávesnicu a takto. Nevedel som to zónať, keď som to zónal. Toľko to cestovalo ku mne. 32 dní to cestovalo ku mne. A ja to teraz nebudem posielať naspäť, zase mesiac to bude cestovať tam a potom sa to bude riešiť. No hrozné niečo. A o to ešte horšie, že najprv ja musím zaplatiť drahú poštu a potom sa to bude riešiť tak, že mi to refundnú alebo čo a ja sa to nechce riešiť vôbec takto. Radšej som povedal, nech mi dajú nejakú zľavu, dohodli sme sa, tak čo. Hlavne, že toto je nezničené. No, takže, fasa. Cuplíky, toto si idem odložiť. Nevýhoda tohto je to, že to je guma a všetko sa na to lepí. Typický prach, špina. Toto si idem odložiť teda. Toto nepotrebujem. Ani toto, len toto si chcem dať proste na tú stenu. Tak, vizuálne. Poď. Ak dobre viem, tak toto je stovka, to je možno nabitie. Teda ja si myslím, že to je percentuálne asi nabitie. Tu vieš, keď sa pomýliš, tak to zmažeš, dajme tomu 50,59, hop, chcel som 58 plus 3. No. Vidíš? Keď to chceš mať ako bombu, dáš, že odpočítavame. Minus 1 a ideme. Koľkokrát som sa hral s klávesnice, kalkulátormi, hlavne takými Casio, čo boli proste tie manager, otvárať sa tak ako keby diáre a toto. A len tuto to fasa vypadá. Tu si to vieš vyrátať. Výrobca dáva, že to má 200 000 klikov, akože klávesnica. To máš a teraz dáš, že minus 1 a teraz si to naťukáš. Hop, aj pokazal som to. No, to si vyrátame. Koľko tam bolo? To mám dobre. Ja. Sáčok, biely, super.